Dnes by som vám rada povedala niečo viac o našich nových komplexných kúrach. Naše V-Bio komplexné kúry prešli biomagnetizáciou vo včelom biopoli. Sú zložené zo starostlivo vybraných zložiek bylinných a púčikových macerátov, ktoré prešli biomagnetizáciou vo včelom biopoli, čím sa zvyšujú ich účinky, prenikajú do hĺbky organizmu a vracajú mu stratenú rovnováhu. Zamerali sme sa na najpalčivejšie zdravotné problémy: kúra KB1, preventívna protinádorová kúra, KB2, kúra krvotvorba, leukémia, kúra KB3, antibakteriálna podpora imunity, kúra KB4, podpora trávenia a pečene, KB5, gynekologické problémy, myómy, kúra KB6, doliečenie boreliózy a neuroboreliózy, a KB7, kúra mykoplazmy, plesne, parazity, aj ureaplazmy. Viac sa dozviete na našom e-shope www.evawellness.sk. Kúry vám ponúkame vo výnimočných cenách s dopravou gratis. Viac môžeme poradiť na telefónnom čísle 0918175735 alebo mailom info@evawellness.sk. Tešíme sa na vaše objednávky.